V roku 2025 sa v rezorte práce tvrdo pracovalo. Veď napokon posúďte sami. Nezamestnanosť klesla na historické minimá, a to aj vďaka našim projektom. Právo na prvé zamestnanie doteraz úspešne využilo 2400 predovšetkým mladých ľudí. V praxi už funguje aj iniciatíva Práca namiesto dávok. Lenivým ľuďom, ktorí odmietajú pracovať, odoberáme dávky. Vláda schválila rovnaké odmeňovanie mužov a žien za rovnakú prácu. V tomto roku začal fungovať i nový automat, vďaka ktorému historicky porastie minimálna mzda. Od 1. januára sa zvýši o 99 eur na 915 eur a v nasledujúcom období rýchlo dosiahne 1000. Pevne verím, že sa potešili aj seniori, súčasní i budúci. Druhý rok po sebe sme vyplatili skutočný 13. dôchodok a po 20 rokoch konečne presadili odstránenie diskriminácie matiek. Výchova detí už nebude znižovať dôchodky. Naopak, tie sa po prepočítaní zvýšia. Zároveň sme ochránili druhý pilier. Napriek strašeniu z rôznych strán sa odvody do druhého piliera neznížili. Dotiahli sme projekt pomoci jednorodičom, ktorý začne fungovať vo februári. Podpísal som tiež nariadenie o zvýšení rodičovského príspevku. Ten po prvýkrát presiahne hranicu 500 eur. Výrazne sme zmodernizovali aj naše služby. Materské a tehotenské začne mamičkám chodiť na účet automaticky, bez behania po úradoch. No a napokon významné pozitívne zmeny pocítili a pocítia odkázaní ľudia a tí, ktorí sa o nich starajú. Opatrovateľský príspevok sa zvýšil a už sa nekráti na základe príjmov. Pri starostlivosti o zdravotné odkázané dieťa sa k nemu pridáva ešte 200 eur navyše. Ale hlavne sme v tejto oblasti presadili dve zásadné reformy. Reformu posudkovej činnosti a reformu financovania sociálnych služieb, ktoré boli naviazané na plán obnovy. Vďaka nemu sa po celom Slovensku rozostávalo 170 nových zariadení sociálnych služieb. Veľmi ma teší, že sa napriek ťažkej konsolidácii verejných financií podarilo v tomto roku ochrániť všetky rodinné, dôchodkové či odkázanostné dávky, ktoré sú v gescii nášho rezortu. A naopak, začali sme robiť poriadok v systéme a nevyplácať dávky tým, ktorí ich zneužívajú. Tak čo? Dosť či málo za jeden rok? Hodnotenie nechám už na vás. V každom prípade v budúcom roku prídeme s ďalšími pozitívnymi zmenami pre ľudí. Chcem vám do neho zaželať najmä pevné zdravie a ako minister práce, sociálnych vecí a rodiny aj všetko dobré v práci, v sociálnych veciach i v rodine.